Vy ste malá stredná firma, vašim problémom je kybernetická bezpečnosť a veľmi by ste chceli, aby niekto znalý z problematiky vám prešiel vaše procesy, možno vám zohľadnil aktíva, ktoré máte, ošetril rizika, ktoré sú tam, lebo nie každá z týchto spoločností, povedzme podľa toho zákona, patrí medzi poskytovateľov základnej služby alebo digitálnej služby. Nič to nemení na tom, že ten problém tam je z oblasti kybernetickej bezpečnosti a môže ohroziť tú firmu. A my vieme, že to je častokrát otázka času, kým na nejaký problém tá firma narazí. Tak tento klaster, ktorý ja tu zastupujem, čiže Technická univerzita, UPŠ a IT Valley, vám ponúka služby v nejakej hodnote. Čiže vy si poviete, že mám záujem do toho ísť a vám bude poskytnutá pomoc vo forme de minimis. Toto asi ako podnikatelia poznáte. A služba bude refundovaná bez spoluúčasti. To znamená, že vy dostanete službu v nejakej hodnote bez toho, aby ste sa na to museli spolu podieľať finančne.